Všetko som si pohral, takže som sa ešte len pre chvíľku sponul. Ja musím ešte večko. Dám takto Prečo nemôžem hýbať kameru tak veľa? A teraz poviem normálne, ako ten je normálne originálny. Trochu mi vytekajú nohy. A fakticky to auto je dobré, ale funguje dobre. Neviem karovať. To je pravda. A moje auto je spomalené. Takže ja si idem na pivko. Čiže na tejto druhej strane je pivko, akože papuča. Takže tuto na kolanicách je tuto nie. Tuto sa volá papuča. Toto tu sa volá papuča, takže nie.